Samura univerzálny nôž z modelovej rady Damaskus. Veľmi príjemný obal, ktorý ukrýva červené uloženie noža, ktoré je ešte celé v blistre. Z vnútornej strany veka nájdeme celú modelovú radu, kde je zvýraznený daný nôž, ktorý je v škatulke, plus nejaké základné informácie o ňom. 67 vrstiev, damašková oceľ, tvrdo 61, HRC plus minus 1. Pozrieme si nôž. Veľmi príjemná dĺžka čepele, 12,5 cm. Centrálna rezná časť čepele je krásne oddelená, viditeľná. Zvyšné vrstvy krásne dotvárajú celý dizajn noža. Nôž dobre sedí v ruke, ručka nie je ani krátka, ani dlhá. Samotná ručka je vyrobená z G10. Nenasiakavý materiál, nepracuje v teple, takže vieme, že aj o pár rokov tá ručka bude vyzerať takto krásne tmavo. Petka so znakom Samúry, do vysokého lesku vyleštená. Veľmi pekný univerzálny nôž s nepríliš dlhou čepelou, aj tých 12,5 cm je ideálne. Samotné to uloženie obsahuje z druhej strany brúsny papier na nejaké to prebrúsenie noža, ale využil by som to ozaj iba v prípade núdze. Sú tu potom také nalepovacie nožičky, z ktorých keď odstraníte vrchnú časť, tak to potom krásne lepí, že na tom stole sa vám to nešmykne. Sú k nožu priložené aj náhradné nožičky, takže veľmi prekvapivé, nevšedné. So samotným nožom aj veľmi elegantné a pekné riešenie.